Milí Mobilmastery, v dnešnom videu si ukážeme, ako jednoducho sa dá vytvoriť video pre súťaž Mobilmaster a vyhrať tak úžasný telefón Nexus 6 alebo ostatné ceny od spoločnosti Google. Keďže som už vyhral, tak vám vo viacerých bodoch teraz názorne ukážem ako na to. Zaberie vám to možno trocha času, ale oplatí sa pouvažovať nad tým, ako pomôcť ostatným používateľom a popri tom sa zapojiť do tejto súťaže. Čo budeme teda potrebovať? Za prvé seba, za druhé mobilný telefón a za tretie aplikáciu na nahrávanie screen rekordov. Aplikácie sú v Google Play naozaj rôzne a komu sa nechce hľadať, tak v poznámke tohto videa som vám nechal odkaz na jednu aplikáciu, ktorá funguje úžasne, ale potrebujete mať samozrejme rootnutý telefón. Ak neviete, čo to je, tak pod videom nájdete aj nejaké odkazy na danú problematiku samozrejme. Takže aplikáciu si nainštalujeme do telefónu, to je základ, ktorý som potreboval ja napríklad. Veľmi dôležité je mať samozrejme aj nápad. Bez toho to nejde. Ja som konkrétne radil používateľom, ako si stiahnuť mapové podklady pre Google Maps od Google do mobilu tak, aby sme nemuseli používať dáta v zahraničí na dovolenke. Zapol som teda aplikáciu na tvorbu screen recordov a začal som nahrávať. Nahraté video si môžete nájsť tiež v odkaze pod videom. Keď je už video nahraté, tak sa vám jednoducho uloží na SD kartu alebo do pamäte telefónu, odkiaľ ho potom musíme nejakým spôsobom vyexportovať do počítača, kde prichádza druhá fáza, ktorú už ale nemusíte vyrobiť, ak sa vám s tým nechce babrať. Výsledné video bude ale určite lepšie, ak použijeme nejaké tie programy na tvorbu videí. Známe sú napríklad Movie Maker od Microsoftu, alebo potom pokročilejšie sú Sony Vegas alebo Adobe Premiere, kde môžete k videu dodať aj nejaký zvukový podklad. Alebo ako som to urobil ja, zasa v inom programe, a to Adobe After Effects, to robil som grafiku. Nie je to však podmienkou súťaže. Najdôležitejšie pre účasť je zapojiť sa priatelia a to urobíte len tak, keď pohnete hlavami, zapojíte mozgové závity a dokopete sa k výsledku. Tak hor sa do toho. Ja som Boris a toto je Mobilmaster.